všetkých Daliborákov. Rozhodli sme sa, že na tomto kanáli vám budeme prinášať všetky novinky a z akcií z nášho strediska. Mali sme teraz advent a cez advent to tu fakt žilo. Tak Áno. poďte s nami a uvidíte, čo sa to všetko dialo. Deti z našej farnosti sa v nedeľu po obede stretávali pri výrobe vianočných ozdôb a darčekov. Rodičia odovzdávali svoje ratolesti animátorom a v našich dielňach dostali zabrať všetky šikovné ruky. Na pospas animátorom A normálne, že to prežili, chápete? úplne normálne to prežili a vyrábali si krásne kochlíky A napríklad. normálne, že dnes No to? takýto kochlík. Kochlík, a viete čo je v tom kochlíku? Kochlík. Samozrejme nechybal punč, koláčiky, jednohúbky a iné občerstvenie, ktoré nám veľmi všetkým chutilo. Robíte spolu, či nie? A pomáhate, dobre? No a ukáž, čo robíte? Ukáž nám na kameru. Zatiaľ, čo sa deťom venovali naši animátori, rodičia mali možnosť zúčastniť sa duchovnej obnovy s otcom Milanom Bubákom. V rámci jednej z čajovní, ktoré sa organizujú pravidelne každý piatok, počas jednej čajovne uskutočila akcia, ktorá nabrala väčší rozmer. Volá sa to Just Dance. Áno, uhadli ste, je to presne o tancovaní. Takže boli dvojice, ktoré navzájom proti sebe bojovali. Bojovali tancom, samozrejme, nie žiadnym násilím, aj keď niektorí sa o to snažili. Ale nevyšlo. Vyskúšali. Ináč povedané, táto akcia mala veľký úspech, všetkým sa to veľmi páčilo a všetci sa neskutočne vybláznili, spocili sa jak... Áno, dokonca aj... Proste tancovali sme o 106 a všetci sa náravne krásne bavili. Dobrý deň, dobrý deň. Dobrý deň. Máme tu jedného z účastníkov, pána Wolfa. No? Tak, chceli by sa spýtať, že ako komentujete dnešný večer. Dnešný večer bol fakt mega, chválim organizátorov, menovite Jana Kadlečíka. So všetkou skromnosťou a dneska to bolo fakt, že super a mali ste tu byť, ak ste tu neboli. Tretiu adventnú sobotu sa stretli mladí aj na duchovnej obnove vedenej našim kaplanom, Palom Hudákom. Všetkým sa to samozrejme veľmi páčilo, zakončené to bolo obedom, cestovinami. Počas posledného adventného týždňa sa animátori stretli aj počas týždňa na spoločnej večeri u bratov verbistov v stredisku na Krupinskej ulici. Ponúkala sa kapusnica a po jedle sa rozdávali darčeky. Sme si rozdali darčeky, pekne napapali sme sa kapusnici, umýli sme riady, pozametali, pokecali, pohovárali. Áno, a ďakujeme všetkým, ktorí nám to pripravili. Bolo to konkrétne na Krupinskej ulici u verbistov. Budem kričať, dobrý deň, vážení poslucháči, vítame vás v prvom dieli nášho magazínu. V tomto magazíne, teda v tomto dieli, si ukážeme, čo sa deje na Daliborku a čo sa deje samozrejme, kde sa animátorská kapusnica, teda večera, a vám to vysvetliť. Máme tu veľmi dramatickú situáciu, máme tu na našom klaveristu, kamera na ňo. Je to iba obyčajný človek z ulice, ktorý došiel na svoj klavier. My ho nepoznáme. Máme náhodné dve účastničky, ktoré sa nenáhodne rozprávali medzi sebou. A teraz by ste chceli podeliť s nami o kultúrny, duchovný a ešte telesný zážitok dnešného večera. Začneme Mrs. Prvá, Lucia. Tak no, ja chcem sa spýtať, že o čom to tu bolo a také čo by ste rozprávalo podľa teba? Podľa mňa to bolo o tejto skvelej atmosfére, ktorá naozaj panovala medzi všetkými a tiež Tak vyskúšame druhú lady number 2. ako bola otázka. Tebe dáme inú otázku samozrejme. Takže otázka, že čo sa dialo, alebo čo sme tu napapali napríklad. Nebolo to spomenuté v názve vôbec. Tak pokračujeme. Hneď po hlavných vianočných liturgiách na prvý sviatok Vianočný, deti a mladí z našej farnosti spoločne oslavili narodenie malého Ježiša. Svoj herecký a spevácky talent ukázali v akadémii, ktorú spoločne nacvičili pod taktovkou Moniky Čárskej a Alžbetky Zarilekovej.
Záznam z tejto jasličkovej pobožnosti môžete nájsť na našom YouTube channeli alebo si zakúpiť na DVDčku za dobrovoľný príspevok. Tak teda, Kadlec, By chcel niečo povedať, čiže no, tak naše video sa končí už teraz, naozaj, práve teraz. áno. A chcel by som vám ešte pomocou tohto tak zapriať požehnané sviatky, veľa úspechov, radosti a šťastný nový rok. Tak dovidenia na budúce. Áno.